predvedieme si, ako spojiť program Presto s USB tlačiarňou pokladničných dokladov. Všetky periférne zariadenia, ktoré chceme spojiť s programom Presto, sa nachádzajú v časti Zoznamy, periférne zariadenia. Stlačíme tlačidlo Pridaj a vyberieme si zo zoznamu tlačiareň pokladničných dokladov. Otvorí sa nám editor, kde v prvom rade zadáme názov, ktorým budeme túto tlačiareň identifikovať. Pokiaľ sa jedná o lokálne zariadenie, to znamená zariadenie pripojené k tomuto počítaču, na ktorom budeme vytlačať pokladničné doklady, zvolíme áno. Pokiaľ by bolo zariadení viacej, napríklad na sieti, tak lokálne zariadenie môže byť iba to, ktoré je spojené s touto pracovnou stanicou, na ktorej sa nachádzame. Ďalej, tlačiareň musí byť nainštalovaná štandardným ovládačom pre operačný systém Windows a z tohto zoznamu nainštalovaných tlačiarní si vyberáme našu tlačiareň. V našom prípade sa jedná o Bixolon SRP F310. Môžeme ešte zvoliť šírku pásky, ak by sme sa rozhodli používať napríklad tlačiareň s 57 mm páskou, v tomto prípade však budeme používať 80 mm pásku. Podľa platnej legislatívy je potrebné tiež nastaviť údaje o spoločnosti. Takže údaje o spoločnosti, ktoré definuje zákon, je potrebné vyplniť v tejto časti. Údaje treba uložiť a je možné vytlačiť skúšobný doklad. Ak je všetko v poriadku, stlačíme OK.